Ahojte kamaráti, zdravím vás pri ďalšom videu. Dnes budeme nadvezovať na moje predchádzajúce video o trase do Chorvátska iba cez Maďarsko, teda vynechávame prechod slovinskom. A keďže to predchádzajúce video sa tešilo veľkej sledovanosti a viacerí ste písali, že vám to pomohlo, rozhodla som sa natočiť video na tú istú trasu, ale pôjdeme teraz na to trošku polopatistickejšie, pretože je pekné vidieť tú trasu, ale nie je úplne jednoduché sa na tú trasu dostať. Budeme musieť meniť viackrát tie body, ktoré budeme zadávať do navigácie. Takže toto video bude čisto polopatistické a budeme si hovoriť, ako tú trasu zvládnuť z praktického hľadiska. Pre koho táto trasa je vhodná? Myslím si, že je vhodná pre západné Slovensko, respektíve pre všetkých tých z vás, ktorí sa chystáte prejsť cez Bratislavu, keď pôjdete do Chorvátska. Čiže pre koho je výhodné ísť smerom na Bratislavu, pre je výhodné ísť aj touto trasou. Preto si ako východiskový bod dávam Bratislavu. A z Bratislavy si dáme do navigácie zastávku Sombateli. Ideme do Sombately a takých 20-30 km pred Sombately si zastávky zmeníme. A ide o to, aby sme sa v Sombateli dostali tým obchvatom Sombately, aby sme sa nedostali priamo do centra mesta. Tu na už úplne vidím, ako niektorí budú písať, a prečo to nejde na dier? Je to výhodnejšie na dier? Prečo to ide tou skratkou? Takto, ono je to úplne jedno. Tá navigácia v deň, kedy si to zadáte, vám vyhodnotí, či sa vám oplatí ísť diálnicou na dier a odtiaľ dole, alebo skratkou teda tak, ako to mne ukázalo teraz. Dôverujte tej navigácii, tie cesty sú veľmi, veľmi podobné a vaša navigácia vyhodnotí podľa aktuálnej dopravnej situácie, ktorá z týchto možností dvoch je momentálne lepšia. Takže mne to teraz vyhodnotilo takto, je to úplne v poriadku. Keď niekto máte skúsenosti, že chodíte na dier a máte to tak overené, že nejdete po cestičkách, idete po dielnici, tak si to tam nejako zmente, aby vás to navigovalo na tento obchvat. Ale je to fakt jedno. Podstatné je, aby sme išli smerom na Sombateli a nedostali sa do Sombateli. 30 km pred Sombateli si zadáme toto. Neviem, či to viem dobre správne vysloviť. Ja to volám, že Torny kloš. Takto sa to píše. A još ulica. Toto keď si zadáte, dojdete potom do Torny Senti Kloš a tam budeme zase meniť bod zastavky. A konkrétne si tam dáme už tú cieľovú stanicu, kam presne sa chcete dostať v Chorvátsku. Ja si tam dávam napríklad split, ale to je úplne jedno. Pretože keď si dáme to Torny Senti Mikloš, Košúd Lajoš, Ulicu, tak vtedy už nás to vyhne tomu slovinskému prechodu a pekne pôjdete. Samozrejme, ráta sa z zakúpení maďarskej dialničnej známky. Ak by ste aj s týmto potrebovali pomoc, tu je video ohľadom maďarských dialničných známok. Čo sa týka napríklad tankovania, ja osobne odporúčam tankovať v Chorvátsku, lebo je tu lacnejší aj benzín, aj nafta. Na druhej strane pri dialniciach sa môže stať, že nenájdete ani úplne tie bežné pohodné hmoty, ale nájdete tam len ich super verzie, teda super diesel a podobne, práve kvôli tomu, aby ste tam teda nechali trošku viac peňazí ale to, to je skôr výnimka. Myslím si, že niekedy stačí sa popozerať, že na jednom stojane sú iba tie super a na druhej sú tie normálne pohodné hmoty. To by malo byť asi všetko. Dúfam, že som vám trošku zase pomohla. Prajem vám krásnu dovolenku v Chorvátsku. Užívajte a hlavne stretan put!